Vstup do roku 2015 sa prievidzkým zápasníkom vydaril. Prvým turnajom v poslednú januárovú sobotu bol medzinárodný turnaj mládeže v Bratislave. Medzi 21 klubmi so 125 zápasníkmi zo Slovenska, Česka, Maďarska a Poľska obstáli mladí prievidžania na výbornú. Petica zápasníkov ZK Baník a Mladosť Prievidza priviezla z turnaja 3 zlaté a 1 striebro. O zlaté prekvapenie sa postarala kadetka Ivana Uhlárová. Ivana si na turnaji dokázala cestu ku zlatu ozdobiť lopatkovými víťazstvami, keď využila novinku záhlavák, ktorej sa venovala celý január. Darilo sa aj Dominikovi Sikorovi v modrom drese, ktorý medzi prípravkármi do 25 kg získal zlatú medailu, keď vyhral všetky svoje stretnutia. Viktor Solnica sa dostal do finále so svojím oddielovým kolegom Patrikom Pucherom. Ich súboj sa skončil víťazstvom Viktora. Viktor zápasí v červenom. David Šmátrala podľahol v predkole Sterskému z Poľska a obsadil konečné 7. miesto.